Vítajte v dementnej spoločnosti. Dnes sa rozhovorím na Matoviča, nie skôr na protesty proti jeho vláde, ktoré sa budú konať zajtra, 17.11.2020. V ten istý deň, kedy v roku 1989 protestoval ľud proti KSČ, mimochodom Fico ať boli jej členmi, keď čítam tie sračky na hociakej sociálnej sieti mi napadá, v akej dementokracii to žijem. A keďže ma to už fakt hnevá, že ľudia sú neinformovaní, rozhodol som sa robiť tvorbu zameranú na vzdelávanie a zamedziť zbytočným rozporom v spoločnosti. Moja prvá otázka znie, čo ich vedie k protestu. Vláda zaviedla protipandemické opatrenia proti koronavírusu. OK, super. Čo je na tom zlé? Ja v tom nevidím problém. Urobili tak všetky západné štáty, napriek tomu naša opozícia burcuje dementov na protesty. Hej dementov, pretože čo to sú za ľudí? Patríme medzi najmenej zasiahnuté krajiny COVID-19. Fakticky úmrtnosť na toto ochorenie u nás predstavuje pod 600, ale stále sa nájdu OUCE, čo si dajú rúško na ksicht. OK, to nie sú ovce, to sú ľudia, lebo ľudia nosia rúška a nie zvieratá. Za druhé, je zákaz vychádzania, čo so sebou nesie aj minimalizovať spoločné stretnutie ľudí, teda mal by si obmedziť styk z OSTRATNIMI, aby si zabránil šíreniu COVID-19. Opozícia v podstate láka dementov, aby sa zišli a vyjadrili nesúhlas so súčasnou vládou Igora Matoviča. Ku tejto opozícii patria osobnosti s capslockom s úvodzovkami, takí bohovia babiek. Napríklad Fico za 12 rokov jeho vlády sa rozšírila na Slovensku korupcia. Pellegrini on bol doteraz najbližší spolustranník Fica a teraz sa od neho otrhol podľa mňa, aby sa rozložili hlasy voličov a obe strany by boli znova vo vláde. Ďalej tu sú INDY, Kotleba, ktorý je fašista a normálne sa čudujem, že ešte takí kokoti majú prístup k internetu a Andrej Danko a kapitán Granko, ktorého spolustranníci už sedia v chládku. Podľa mňa už asi viete, že prečo sa robia protesty a áno je to kvôli tomu, že sa osobnosti boja chládku a spravedlnosti, ktorú si zaslúžia. Ďakujem za pozornosť. Pošlite mi témy a nápady do komentárov alebo mi napíšte správu.